Takže dnes si pripravil účes, ktorý mal úspech na bratislavských modných dňoch, mali ho modelky v prvý deň. V čom spočíva tajomstvo tohto zaujímavého účesu? Takže tento účes spočíva v tom, že hlavne musí byť voľný, aby sa mohol nosiť na modnú prehliadku. Spočíva v tom, že je to vlastne pletený cop, ktorý je priberaný cop, ktorý sa vlastne potom dáva do strany, dozadu. Robí sa z toho normálny cop, ktorý sa vlastne zamotá okolo svojej osy, spraví sa z toho taký drdol. Musí pôsobiť pevne a zároveň voľne, takže je dobre potom okolo tváre nejaké tie pramienky nechať voľnejšie rozpustené, aby sa to naozaj hodilo na všetky typy šiat na týchto modných prehliadkach, na BMDčkách napríklad. Je to účes, ktorý je vhodný aj na denné nosenie, na nejakú príležitosť, na voľné nosenie von alebo na nejakú večernú akciu. Aká musí byť minimálna dĺžka vlasov pri takomto účese? Minimálna dĺžka vlasov musí byť, odporúčam tak pod plecia, čiže vlastne tak po lopatky by bolo úplne najideálnejšie, s tým, že vhodné vlasy sú na to, ak nie sú strihané do postupna, kvôli tomu, že ak sú do postupna, tak potom vytrčajú pramienky z toho a nedrží to tak kompletne celé. Ako dlho trvá takýto účes, teda jeho príprava? Koľko na to času potrebuje slečna? Myslím, že slečna na takýto účes by potrebovala takú pol hodinu alebo viacej, s tým, že odborník to dokáže za pár minút, do 5 minút je to hotové.